Čiže je to Jankin, povedzme, kolega? Povedzme. Ale aj tvoj, Zuzi, veď no to nie je isté, veď som, ale či som práve s ním kolegyňa? Vieš, možno, my že aj všetci sme kolegovia. Čiže ste aj môj kolega? Pokiaľ sa ešte radíš za herečku, tak áno. Ja som to samozrejme myslela tak, či ste Jankin kolega priamo z budovy. Z inštitúcie. Pri Dunaji. Tam nie ste kolegovia, nie? Mm-mm.